Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Kto ovláda minulosť, ovláda budúcnosť. Kto ovláda súčasnosť, ovláda minulosť. Vítajte v 114. vydaní vojnového denníka podcastu ZVTV. Česká vláda schválila návrh tzv. Veľkej mediálnej novely, na základe ktorej by sa mali zvýšiť koncesionárske poplatky pre verejnoprávne médiá. Návrh počíta tiež s ich valorizáciou. Platiť by ich ponovom mali aj domácnosti, ktoré vlastnia smartfón či tablet, schopný prijímať vysielanie. Po rokovaní vlády to oznámil český minister kultúry Martin Baxa. Šéf úradu OSN pre koordináciu humanitárnych záležitostí Martin Griffiths vyjadril znepokojenie nad možnosťou rozšírenia izraelskej vojny proti Hamasu v pásme Gazy do Libanonu a varoval, že by to bolo potenciálne apokalyptické. Srbský prezident Aleksandar Vučić a kosovský premiér Albin Kurti začali v Bruseli nové rokovania takmer rok po posledných neúspešných rozhovoroch. Do nového kola rokovaní je zapojený aj osobitný vyslanec pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák. Pripomínam, že rokovania sa začali potom, čo srbský prezident vyhlásil, že do 4 mesiacov bude v Európe, ale veľmi husto. Hlas SD sa nevzdá postu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, ani s ním nebude obchodovať. K téme sa vráti na jeseň minister investícií a kandidát Hlasu na pozíciu Richard Raši, to uviedol pred stredajším rokovaním vlády. K hlasovaniu v parlamente chcú podľa neho pristúpiť vtedy, keď bude dohoda v koalícii. Toto znie dôveryhodne. Tak a čo na to pán kapitán Danko, sa nám nepodarilo do uzávierky zistiť. Belgicko. Maďarské ministerstvo zahraničných vecí kritizovalo rozhodnutie EÚ o použití zmrazených ruských aktív na pomoc Ukrajine. Maďarský minister zahraničných vecí v pondelok obvinil Európsku úniu z obchádzania veta krajiny na schválenie použitia výnosov zo zmrazených ruských aktív na vojenskú pomoc Ukrajine, pričom tento krok označil za bezprecedentné nehanebné porušenie pravidel EÚ. Maďarsko blokuje plán EÚ navrhnutý v máji na odklonenie zmrazených aktív, pričom krajiny vrátane Malty, Slovenska a Luxemburska tiež vyjadrili nesúhlas. Za normálnych okolností si rozhodnutia EÚ vyžadujú jednomyseľnosť. Vysoký predstaviteľ Európskej únie pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku Joseph Borrell však na stretnutí ministrov zahraničných vecí EÚ v Luxemburgu tvrdil, že Maďarsku chýba zvyčajné právo veta, pretože sa zdržalo predchádzajúceho hlasovania o využití zmrazených ruských aktív na podporu Ukrajiny. Maďarský minister zahraničných vecí a obchodu Peter Szijjártó, ktorý bol tiež prítomný na stretnutí, neskôr kritizoval použitie medzery na Facebooku a povedal: predtým nebol žiadny príklad takého nehanebného porušenia spoločných európskych pravidiel. Na tlačovej konferencii v pondelok Borrell povedal, že členské štáty EÚ sa dohodli na právnom rámci plánu, podľa ktorého má Ukrajina dostať 1,4 miliardy eur budúci mesiac a ďalšiu 1 miliardu eur do konca roka, zameranú na poskytovanie pomoci protivzdušnej obrane, munície a podpory ukrajinskému priemyslu. Od eskalácie ukrajinskej krízy vo februári 2022 západné krajiny zmrazili ruské zahraničné aktíva v hodnote približne 300 miliárd amerických dolárov, pričom významná časť sa nachádza v Európe. Vojská Ruskej federácie organizujú ďalšie jadrové raketové cvičenia uprostred prebiehajúceho programu strategických vojenských cvičení, pričom na nových záberoch, ktoré boli zverejnené, vystreľujú desivé medzikontinentálne balistické rakety. Znepokojujúce zábery ukazujú, ako sa mobilné medzikontinentálne balistické rakety ICBM JARS presúvajú z hangárov do lesných lokalít v odľahlej ruskej Irkutskej oblasti na Sibíri na potenciálne bojové využitie. Rakety, ktoré stúpajú vesmírom a znovu vstupujú do atmosféry rýchlosťou Mach 25, majú dosah až 7500 míľ, čo umožňuje útok na Európu a Spojené štáty. ICBM JARS sú v súčasnosti hlavným prvkom pozemnej zložky ruských strategických jadrových síl. Tak už ako sa dá ináč naznačiť, že nezačínajte si s nami ako takýmto cvičením. Počet užívateľov drog vo svete sa za posledných 10 rokov zvýšil o pätinu na 292 miliónov. Poukazuje na to správa, ktorú vydal Úrad OSN pre drogy a kriminalitu s údajmi za roky 2022 a 2023. Vlani výrazne klesla produkcia opia, zatiaľ čo produkcia kokainu má rastúci trend.
Do popredia sa tlačia syntetické drogy. V roku 2022 užívalo drogy 292 miliónov ľudí, čo bolo o 20% viac ako pred 10 rokmi. Prvé miesto v rebríčku popularity stále patrí marihuane. Štatistiky na počudovanie neuvádzajú, koľko politikov pravidelne berie drogy. Bolo by zaujímavé toto číslo zistiť, pretože tak samovražedné konanie ako teraz mali niektorí nemeckí politici posledný krát v roku 1936. Maďarský minister zahraničných vecí Péter Szijjártó vo štvrtok označil vyjadrenia amerického ministra zahraničných vecí Antonyho Blinkena o údajnej protižidovskej retorike Maďarska za nezmyselné obvinenia, informovala agentúra MTI. Toto obvinenie je obzvlášť nezmyselné od ministra zahraničných vecí krajiny, kde sa v poslednom období výrazne zvýšili zastrašujúce útoky voči Židom a kde na univerzitách dochádza k antisemitským nepokojom, uviedol Szijjártó na sociálnej sieti Facebook. Prehlásenia z Maďarska má utvrdzujú o tom, že ten zdravý sedliacky rozum majú politici už len v Maďarsku. To by mohol byť challenge, teda výzva aj pre našich politikov, aby konečne vytiahli hlavy z piesku a začali ich používať pre blaho občanov na ceste k mieru. Britský premiér Rishi Sunak a líder opozičných lejbristov Keir Starmer sa v stredu v záverečnej debate pred predčasnými parlamentnými voľbami vyjadrovali k témam daní, imigrácie, rodových záležitostí i Brexitu. Briti pôjdu k volebným urnám 4. júla, keď si budú voliť 650 poslancov dolnej snemovne parlamentu. Sunak je premiérom od októbra 2022 a konzervatívci sú pri moci od roku 2010. V kuluároch sa hovorí, že Richie Rich, ako premiéra v Británii volajú, teda bohatý Richie, to neustojí. No, uvidíme. Minister zahraničných vecí Ruskej federácie Sergej Lavrov nedávno predniesol správu o formovaní multipolárneho sveta a úlohe Ruska v tomto procese. Poznamenal, že Západ si v istom bode neuvedomil, že vedenie a diktát sú rozdielne veci. Väčšina sveta nemala námietky proti západnému vedeniu, ale teraz sa čoraz aktívnejšie snaží zbaviť západného diktátu. O vstup krajín do BRICS je taký záujem, že organizácia bola nútená pozastaviť proces prijímania nových členov. Izraelský minister obrany Yoav Gallant varoval v stredu Libanon, že izraelská armáda ho môže v prípade akejkoľvek vojny s tamojším hnutím Hizbalah poslať späť do doby kamennej. Trval však na tom, že izraelská vláda preferuje diplomatické riešenie situácie na izraelsko-libanonských hraniciach. Áno, stále sa hovorí o diplomácii, ale zároveň sa stále bombarduje a strieľa a vyhráža sa dobou kamennou, čo je naozaj jemne povedané nehorázne. Ale zase povedzme si, čo si Izrael môže dovoliť. Polícia zadržala maldivskú ministerku životného prostredia Shamnaz, ktorá bola podľa miestnych médií obvinená z používania čiernej mágie proti prezidentovi Mohamedovi Muizuovi. Polícia tieto tvrdenia nepotvrdila ani nevyvrátila. Čarodeníctvo nie je podľa maldivského trestného zákona trestným činom. V tomto ostrovnom štáte, kde väčšinu obyvateľov tvoria moslimovia, však za to hrozí 6 mesiacov väzenia podľa islamského práva. Nemecký spolkový kancelár Olaf Scholz v letnom rozhovore s Markusom Preissom pre ARD kritizoval koronavírusovú politiku a protipandemické opatrenia. Niektoré rozhodnutia boli príliš prísne, povedal. Tak nakoniec bude mať ten Peter Kotlár pravdu? Parlament vo štvrtkovom hlasovaní odvolal z funkcie predsedu Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre verejnú správu a regionálny rozvoj Michala Šípoša a predsedničku Výboru Národnej rady Slovenskej republiky na kontrolu činnosti Slovenskej informačnej služby Máriu Kolíkovú. Návrhy na odvolanie podali koaliční poslanci. Oba návrhy podporilo 76 zo 79 hlasujúcich poslancov. Dnes tu máme aj dobré správy. V tejto súvislosti sa mi páčia výroky zo strany opozície, že veď toto sa môže vypomstiť členov vládnej koalície, keď prídu o moc. Stále dokola tá istá odrhovačka a oni zabudli, čo vyvádzali predchádzajúce vlády, aj tá s Igorom na čele? Čínsky prezident Xi Jinping od 2. do 6. júla navštívi Kazachstan a Tadžikistan, oznámilo v nedeľu ministerstvo zahraničných vecí v Pekingu. Americkí novinári a médiá, dokonca aj tí, ktorí majú blízko k demokratom, hodnotili výsledok debaty pre Bidena mimoriadne negatívne. Hlavne preto, že Biden podľa nich potvrdil tézy svojich oponentov, že sa málo ovláda a nie je pripravený na prácu prezidenta. To sú reakcie po prvej televíznej debate prezidentských kandidátov. Demokrati rozmýšľajú nad stiahnutím Bidena z ďalšieho boja o prezidentské kreslo. To doteraz nevedeli?
Slobodná strana Rakúska FPÖ, Fidesz maďarského prezidenta premiéra Viktora Orbána a Česká strana Áno Andreja Babiša vytvorili v rámci Európskej únie novú politickú alianciu. Zároveň pozývajú ďalšie strany, aby sa k nej pripojili. Preberáme zodpovednosť za spustenie tejto novej platformy a novej frakcie. Chcem dať jasne najavo, že toto je náš cieľ, povedal Orbán. Vývoz zbraní z Nemecka dosahuje už druhý rok po sebe rekordnú úroveň, najmä vďaka pokračovaniu a rastu vojenskej pomoci Ukrajine. Informovalo o tom nemecké ministerstvo hospodárstva, teda vlastná zamestnanosť a peniaze až na prvom mieste a samozrejme likvidácia Ruska, Číny a príľahlých galaxií. To je sen sfetovaných anglosaských politikov s ich prísluhovačmi typu Naďa, Hegera, Fialu a spol. No, úbohé a bodka. Dnes sa rozlúčim konštatovaním, že človek sa nesmie nikdy, ale naozaj nikdy vzdať. Do počutia vo štvrtok.